sa. Počkaj, Roman. Nepapaj Sneži, prosím ťa. Nepapaj, Sneži, nepapaj. No. No sa ti prilepil Snežik, lebo je mokrý. Táto. Počkaj. Táto. Táto je tu. Táto, toľko ešte. Táto si vybere sneh z topánok. Pozor. Pozor, tam sú jamy. Zdvihnime sa. Pomoc, pomoc. Padáš. No, to nie je jama veľká. Dobre. Posledný krát ideme. Pomoc! Poď, ideme posledný krát. Daj tátovi ruku. Ideme posledný krát sa pustiť. Potom sa už musíme ísť prezliecť, dobre? Maťko, nepapaj ten sneh. Lebo si mokrý, že? Tak poď. Chceš si sadnúť? Tak si sadni na sánky. Táto ťa vyťahne hore, dobre? Ale drž sa. Táto. Táto ide ti... Aj táto, len najprv ťa musím vyťahnuť hore, ne? Maťko, nech sa tam. Počkaj tu, Martinko. Bude nadať preč. Jak preč? Tak idem ísť poskladať tie klobásy. No, môžeš. Maťko, kam chceš ísť preč? Jaj, oni sa idú dole šúchať? Zoberem aj z jablok, no. Miloš, drž ho. Drž ho. Drž ho, Miloš. Drž ho. Miloš, vypadne ti, Pane Bože. Ježišmaria. Idete ešte, Peťo? Hej.